riaditeľ, čo ty tu takto vo dverách? Tak čaká som na teba, nakoľko dnes je Medzinárodný deň žien. No to je príjemné prekvapenie. Áno. A chcel by som ti dať jednu krásnu ružu a nejaké sladkosti. Tak ďakujem veľmi pekne, som naozaj poctená. Ďakujem. No to sa mi už oplatilo prísť dnes. Ale vieš čo, už keď ťa tu mám, tak to aj s týmto kvietkom, ďakujem ešte raz. Povedz mi prosím ťa, čo znamenajú ženy v tvojom živote? V mojom živote jedným slovom to viem povedať všetko. Takže aj moja žena, aj moja mamička, všetko. No musím povedať, mamičku pozdravujeme zo srdca, lebo veľmi dobre vychovala svojho syna. Ďakujem pekne. Hej. A ja si myslím, že ale nie len na mňa si sa pripravil dnes, pretože všetky ženy tu čaká prekvapenie. Áno, my sme oslovili dámy z Marikeju, aby ponúkli kozmetické produkty alebo krémy, služby akože pre dámy, pre ženy, pre mladé dámy, takže chceli by sme, aby aj naši návštevníci to vedeli využiť zadarmo, bezplatne. Takže ak dovolíš, ideme si to aj my vyskúšať. Jasné. Milé žienky, dámy, prajem vám krásny Medzinárodný deň žien. Ako vidíte, riaditeľ termálneho kúpaliska vo Veľkom Mederi Roland Šušík je ozajstný gentleman. Spolu s marketingovým oddelením vymysleli skvelý deň pre všetky dámy, ktoré v deň svojho sviatku navštívili toto kúpalisko. No tak ľudia si tu vypracujte a vy si to užívajte, ja sa len medzi tým spýtam, ako sa tu máte. Ja si to aj užívam, to je super. Máme sa tu dobre, my tu chodíme už 30 rokov do Medera, takže... A odkiaľ ste? Od Púchova. Od Púchova 30 rokov, stále je to tu krajšie, väčšie, že? No, to je pravda. Hej. Ako sa vám páči takéto niečo, že KMDŽ s takýmto niečím sa pripravil riaditeľ? Tak to je úplne bomba, to sa mi páči, ja som sem išla hneď prvá. Ďakujeme, pán riaditeľ, pokračujte v takých veciach. Predstavte sa nám, prosím. Moje meno je Dáša Karačová a som nezávislá kozmetická poradkyňa. Dáša, čo tu dnes robíte? Dnes sa staráme o dámy a ukazujeme im vlastne správnu starostlivosť o pleť, ukazujeme im to, ako môžu sa ľahko a rýchlo doma nalíčiť, čiže im trošku tak spríjemňujeme ten deň, aby vedeli, že nie je to vôbec také ťažké sa o seba starať a vyzerá to super. No a ide to takto dokopy, že make-up, voda? Ide určite, lebo zase veľa dám sa väčšinou pláva možno fakt s tou hlavou hore, takže je to úplne v poriadku. A samozrejme ten make-up znesie aj nejakú tú vlhkosť, znesie aj nejakú vodu, takže je to úplne v poriadku. Dneska je to také výnimočné, budeme aj zajtra ešte, ale myslím si, že do budúcna spravíme nejakú spoluprácu. Dáša, takže aj vám sa tu páči. Jasné, je to tu úžasné, perfektné, veľmi sa nám tu páči. Dobrý deň, ja som Martina Frlausová a som nezávislá kozmetická poradkyňa už 12 rokov. Tak. Martinka, odkiaľ? Z Bratislavy. Z Bratislavy chodíte sa sem aj kúpať? Bola som, áno, aj s deťmi, takže pekné to tu je, preto sme aj zvážili takúto spoluprácu. Učíme ženy, ako sa starať o pleť, čiže je to vlastne také pleťové poradenstvo, ako aj s dámou riešime, kde sa nás ženy môžu pýtať otázky, môžu si produkty vyskúšať bezplatne a kto samozrejme chce, tak sa môže nalíčiť. Takže učíme ženy, ako sa o seba starať doma a byť krásne. Tak väčšinou ženy riešia asi to, že majú suchú pleť. Hlavne teraz po zime je to také, že všetci sú vysušení, takisto vrásky ich trápia, pigmentové škvrny, takže je to vždy také individuálne, rozprávame sa s tou danou ženou, aký má problém a čo by chcela riešiť a podľa toho potom sa skúšame a poradíme. No tak poradte aj nám všetkým, ktorí sa tu dnes kúpeme, ako sa treba starať potom po kúpaní o pleť. Tá voda vysušuje samozrejme, do toho aj v lete sa nám pridá to slniečko, ale tak celkovo starostlivosť o pleť má vlastne 5 krokov, čo veľa ľudí netuší, zdá sa im to veľa. Tak možno by som začala, že prvý krok je čistenie pleti, je to veľmi dôležité a treba to robiť ráno večer. Potom máme tonizáciu, to je väčšina žien taká zmetená, že väčšina žien používa tonika a pleťové vody ako náhradu toho čistenia, ale je to vlastne až ako druhý krok, ktorý pleť vlastne iba dočistí a zhydratuje. Potom máme regeneráciu, čo je ideálne presne keď sa kúpeme, že tá pleť je zaťažovaná a tam patria masky, peelingy a séra, takže to je také, že
Nemusí sa to používať každý deň, séra môžu, masky, peelingy netreba, ale treba to zaradiť do tej starostlivosti. No, štvrtý krok je hydratácia, čo je teda zase veľmi dôležitá, pretože keď tá pleť nie je hydratovaná, vidno na nej všetky nedokonalosti. Všetko... Nepozerajte sa na moju pleť teraz. No, vidím, že ste trošku suchá. No, ste suchá. To je to, že vlastne tá hydratácia je základ, aby tá pleť bola zdravá, pekná, pružná, takže to určite treba riešiť. No a piaty krok je ochrana pleti. A to veľa ľudí šokuje, že to je vlastne make-up. Je obdobie rôzne a takisto zachytávala všetky nečistoty. Takže Martinka, ideme riešiť moju suchú pleť? Môžeme, nech sa páči. Už teraz dávame do pozornosti všetkým žiakom a študentom fakt, že za veľmi dobré koncoročné vysvedčenie tu budú mať vstup gratis. Takisto ako celý rok všetci narodeninoví oslávenci. No ja som už dostala naložené, že sa nestarám o svoju pleť dostatočne, že ju mám suchú. Čo povedali vám? Já už mám všechno vyzkoušené, už mi všechno bylo vysvětlené, paní neuvěřitelná, úplně super a já se taky nestarám moc. Ale Marikain znám, mám doma rtěnky, to je pro mě strašně důležitá rtěnka. Áno. A jinak taky se musím starat, zítra mám narozeniny, tak jsem ráda, že mám tady dárek. Takže práve na Medzinárodný deň žien máte narodeniny. Mám narozeniny a dozvěděla jsem se, že mám vstup do termálu zadarmo. A já v sobotu nechodím, takže zítra půjdu na celý den. No tak blahoželáme. To jsem tady, já už tady chodím 35 roku do termálu a ještě jsem to nezažila tady to. Bolo by skvelé pobudnúť v týchto priestoroch aj celý deň, ale my sme sem prišli pracovne. Riaditeľ nám prezradil, čo to o tohtoročných plánoch. Už teraz aktívne pracujú na všetkých pravidelných a potrebných opravách v areáli kúpaliska. Pľac okolo bazéna so skokanským mostíkom dostane nový obal, aby sa dal aj v najhorúcejších dňoch využívať na opaľovanie. Navyše, vyvýšenia a schody budú krásne označené tmavšou farbou pre lepšiu orientáciu aj najmenších. Nové toalety budú na začiatok sezóny taktiež praktickou realitou. Podali tu zaujímavý Interreg projekt zahŕňajúci cezhraničnú spoluprácu aj na vybudovanie kempingových priestorov. Tie by sme mohli využívať podľa plánov už v roku 2026. A teraz tá najlepšia správa. My už teraz vieme, že novoročné zvyšovanie cien bolo v tomto zariadení posledné na sezónu. Znamená to, že aj v letných mesiacoch si môžete užívať všetky bazény vnútri aj vonku za súčasné ceny. Ak si kúpite rodinnú vstupenku, ušetríte. Ak si svoj vstup zabezpečíte online, ušetríte ešte viac. Vráťme sa ale trochu k bazénom. Odkiaľ ste? Z Čech. No tak to počujem. No, Lipnice. Lipnice, koľko kilometrov od nás? No, skoro 300. Že 300 kilometrov. Na koľko dní ste prišli? Jenom na chvilku na víkend. Na víkend, to sa vám oplatilo? Oplatilo. No tak slniečko krásne svieti, my tu máme nádherné počasie, ako je u vás? U nás je o 5 stupňů míň, podle toho, co hlásili. Je to tady pěkný, tady prostě nic nám tady nechybí. Skúste mi vymenovať, čo je tu také dobré. Je tu krásná voda, já ráda plavu, takže v létě, když jsme tady, tak využívám všechny bazény. Teď zrovna říkám, že sem vememe i vnoučata v létě, protože to je tady úžasný, jsme prošli celý ten areál, pro děti neuvěřitelný, možnost se jako občerstvit, je tady možnost si popovídat s lidma, setkat se. Koľko ty máš rokov? 9. No 9 ročný by mal byť dneska v škole. A ja mám prázdniny. Ty máš prázdniny, tak ty potom nie si od nás. Nie. Odkiaľ si? Z Prievidského kraja. Je, tak to je ďaleko. S kým si prišiel? S mamou, s tatinou a s babkou. A ako sa ti tu páči? Dobre. Čo je také najlepšie? Neviem. Mamina, čo je tu také najlepšie? Najlepšie? Teplá voda a že je teraz teplo, no, že je začiatok marca a je príjemne vonku. Adamko, prídeš aj cez leto? Asi. Sem chodíme a pravidelne. Čo hovoríte na vstupné, na cenu vstupného? Primerané podľa mňa. Všetko išlo hore, ale stojí to za tú vodičku. Perfektná voda, teplá voda a zdravá voda. Koľko je v českých korunách, keby sme si prerátali to vstupné, viete? 350. No. Takže 350 korún českých. A koľko stojí také vstupné v Česku, v tých českých termálnych kúpaliskách? Tam kolem 500. Takže normálne to je tu u nás lacnejšie.
Podľa Rolanda Šušíka návšteva kúpaliska sa nemôže stať pre slovenské rodiny nedosiahnuteľným luxusom. Navštívte teda aj vy pravidelne termálne kúpalisko Thermal Corvinus vo Veľkom Mederi, aby ste zažili luxus mora na Slovensku, adrenalinové šmýkanie, blahodárne účinky termálnej vody, množstvo zábavy aj gastronomické zážitky. A to všetko na jednom mieste.